pádom Ferrazzi je vo finále. So Xavier Ferrazzi is in final race. Now is waiting Nico Dietz of Germany, 92.40. Tak 90-40, posúvame sa v tom čase od Kristovíky, ktorý teraz dováte. Nico Dietz má 90-40 a proti nemu ide Jakub Krejčí. To je majster sveta do 20-21, majster roky do 21. Takže to, čo som menoval ročníka, na to platilo Krejčí. Takže Jakub Krejčí náskok 10 stotín na prvom medzičase, naozaj dá sa, že ide veľmi rýchlo a zatiaľ bez penalizácie. Jakub Krejčí Vlani išiel v finále, mal však 6 trestných sekúnd a skončil až 9. Určite by si to do Mikulášek chcel vylepšiť. Jakub Krejčí každopádne jeho cieľ je v finále a teraz si myslím, že má vysoké ambície. Zatiaľ Jakub Krejčí dominácia až v poriadku. 15-16 pred ním, takisto v poriadku. Jakub Krejčí môže pokračovať, čaká na druhý medzičas. Náskok 31 stotín, stále Jakub Krejčí ide v bránach finálových, ale musí ešte doľadnúť posledné 3 bránky. Otočka na 18 v poriadku, 19 posledná proti malá bránka a vyzerá to tak, že zatiaľ to má stále v rukách. Jakub Krejčí to bezpečne drží, vyzerá to tak, že by mohli zobrať za prvú pozíciu. Jakub Krejčí bude nový líder a bude po 90 sekúnd, 89-20.